Stretnutie začali aktívnejšie hráči Veľkého Zálužia v červenom. Už v 3. minúte zachránil po rehovej strele domácich brankár Lenčeš. O 9 minút neskôr sa však hostia predsa len dočkali. Po vyšachovaní domácej obrany sa hráči Veľkého Zálužia ujali vedenia gólom Sombata. Močenok po inkasovanom góle ožil, no pokusom hráčov v modrom chýbala razancia a presnosť. Na druhej strane sa mohol opäť presadiť Sombat, po Kečkešovej štandardke však mieril nad. V 36. minúte sa po chybe hostí dostal k lopte Šuráni, ktorý našiel Vencela, no jeho strelu vykopol z brankovej čiary Jenej. Po góle volala aj tečovaná štandardka Viglackého, brankár Gaža bol však pozorný. Domáci v tejto fáze zápasu hosti zatlačili, ale prevahu nedokázali využiť. V 42. minúte hlavičkoval Paľo nad. Po nevyužitých príležitostiach Močenku prišiel trest. Vysokú loptu Kečkeša poslal hlavou do siete domácich kapitán Veľkého Zálužia Šalát. Močenok nastúpil po zmene strán s odhodlaním niečo so zápasom ešte urobiť, no opäť domáci nezachytili úvod druhého polčasu a po góle Rehu prehrávali už 0-3. Močenok si neskôr síce vypracoval niekoľko pološancí, ale bez gólového zakončenia. Trápenie domácich v koncovke pokračovalo i naďalej a hostia snahu Močenku v útoku využívali na rýchle protiútoky. V 62. minúte mieril Prázdnovský iba do bočnej siete a Somba do niečo neskôr opečiatkoval konštrukciu brány. V 66. minúte bol v 16. hostí faulovaný Šuráni a hlavný rozhodca Kiš nariadil pokutový kop. Z bieleho bodu sa nemýlil Erik Pápaj a znížil z pohľadu Močenku na 1-3. Neskôr sa hral zo strany na stranu, ale bez gólového zápisu. Futbalisti Močenku tak podľahli Veľkému Zálužiu 1-3. Po dlhej dobe som sa vrátil do Močenku, kde som niečo odohral a mal som motiváciu navyše, takže som rád, že sa nám podarilo vyhrať. Bolo to ťažké, Močenku sa vždy hrá ťažko. Takže tí chalani domáci klobúk dole odmakali to, odjazdili, nemajú ešte toľko skúseností, ale hodne nás trápili. Ten zápas bol vyrovnaný, my sme góly premenili, teda tie šance na góly sme premenili, domáci tam zahodili minimálne 4 tutovky, takže sme sa trápili až do konca, ale myslím, že zápas veľmi dobrý, bojovný, tak ako sa na nejaké derby patrí. Dnešný zápas sa mi hodnotí veľmi ťažko, má to viac dôvodov. Jeden z dôvodov je, že chlapci v prvom polčase začali vlažne, veľa súbojov prehrávali v strede pola. V druhom polčase sa to troška zlepšilo s tým, že výsledok už viac menej bol rozhodnutý v prospech hostí. Čo chcem podotknúť, je veľa záhodených šancí, dokonca vyložených. Keby sme polovičku z tých šancí premenili, tak výsledok je iný. Futbalové mužstvo sa v 10. kole 5. ligy Stred predstavilo na ihrisku Slovana Zbehy, kde podľahlo domácim 0-1. Nasledujúci zápas odohrajú futbalisti Močenku v nedeľu 18. októbra na domácom Trávniku. V 11. kole súťaže privítajú Alekšince.